Čaute, volám sa Michal Špalek, mám 39 rokov a v Shimano Service Centrum Cactus Bike robím asi pol roka. Prvýkrát som s bicyklom dostal asi na základnej škole, kde som začal jazdiť cyklotrial. Následne som začal tie bicykle aj servisovať a odtedy to vlastne robím doteraz. Môj najväčší zážitok s bicyklovaním v podstate je každý deň nový. Je to rôzne. Tých zážitkov bolo strašne veľa a nedá sa vybrať iba jeden. Mechanikom som chcel byť od malička, ešte od úplného detstva. Stále som sa motal v garáži, robil niečo, opravoval, čiže tu ma drží celý život. A v servise ma baví všetko, hlavne tej mysli, do ktorej je potom vidieť, že je to v super stave a je to 100%. Vo voľnom čase sa venujem hlavne rodine, keďže máme nový prírastok, takže voľný čas trávim s rodinou a keď nie je s rodinou, tak v lese na bicykli alebo doma v dielni. Aktívne jazdím celý život vlastne. 10 rokov som bol v reprezentácii v cyklotriále a posledné roky sa venujem enduru, kde som aj teda majster Slovenska. Za môj najväčší úspech v cyklistike považujem asi 3. miesto na majstrovstvách sveta v cyklotriále. Ďalej sú to tituly majstra Slovenska či v cyklotriále alebo ponovo v endure. Bicyklov mám doma viaceré, na každý druh jeden, je ich dokopy asi 5. V cyklistike by som sa rád pohyboval čo najdlhšie, keďže ma to baví. A môjim cieľom je ostať zdravý a užívať si to naplno.